Mojou ambíciou je a veľkým snom, aby keď raz pôjdem cez Slovensko, nemusela som sa zhrozene pozerať na naše kultúrne pamiatky, ktoré sa nám doslova rúcajú pred očami. A aby sme ich mali v plnej kráse, tak ako v okolitých krajinách, aby sme sa nimi píšiť mohli, aby nám lákali turistov, aby nám mohli zamestnávať našich ľudí, pretože to, že tu máme výrobné haly a všetky tie veľké automobilové firmy, dajme tomu zamestnávateľov obrovských, zahraničných, je to fajn, ale chýba mi tuto naše. To, čo by pomohlo aj cestovnému ruchu, aj zamestnancom, či už udržať, alebo aj rozprúdiť ekonomiku. A to naše kultúrne dedičstvo a hnutelné a nehnutelné pamiatky sú jednou z tých vecí, ktoré už sme nechali veľmi dlhodobo chátrať. Veľmi dlhodobo sme ich nechali podfinancované. Nemáme vytvorené podmienky ani pre majiteľov, aby sa o tieto svoje pamiatky dokázali postarať. A žiaľ, už teraz ten spoločenský dlh je natoľko obrovský, že tie dotačné schémy sú nedostatočné. Keď som rozmýšľala nad tým, ako by sme dokázali do toho systému vliať viac peňazí, ostal mi tu ten hazard, z ktorého už odvody aj do umenia teraz v podstate prúdia. A môjim návrhom je, aby sme tie kultúrne pamiatky práve dofinancovali zo stávkových hier. Tá suma za rok 2017 prevádzkovania kurzových stávok bola 62,8 milióna eur. Je to vcelku pekná suma. A môjim návrhom je, aby sa počas 3 rokov odvádzal tento odvod na účely obnovy národných kultúrnych pamiatok, najprv vo výške 25% v roku 2020, 50% v roku 2021, 75% v roku 2022 a od roku 2023 by 100% tohto odvodu išlo na obnovu kultúrnych pamiatok. Preto, vážené kolegyne, vážení kolegovia, chcela by som vás poprosiť o podporu tohto môjho návrhu, aby sme sa aj našim deťom mohli pozrieť do očí a povedať im, že aj toto sme pre vás dokázali urobiť.